Agáta, čo to je? Vraj, tu máme herčku. Áno, ja vás. Ja vás. Tak, odžijem. Dobre, tak. David. Agáta, ty si prišla? Volal mi Braňo. Jasné, Braňo. Neprepázol príležitosť, aby ťa sem nedostal. Prosím, či som ťa tu mal nechať zdochnúť o samote? Braňo, to by už stačilo. Agáta, toto je Greta, doktorka Blanárová. Operovala Dávida. Áno, viem. Dávali ste mu aj kardiosimulátor. Áno, avšak pacient má synkopy. Krátke poruchy vedomia. Odpadáva a poruchy rytmu sa opakujú čoraz častejšie. No a ďalšie vyšetrenia odhalili vodu v pľúcach, v bruchu. Do keľu. Pacient má ascites, opuchy dolných končatín. Navyše má stázu v malom aj veľkom obehu. Došlo k dekompenzácii srdcového zlyhávania. Čo? No, odchádza ti srdce. A kardiomyopatia sa zhoršila do takej miery, že môže dôjsť k poškodeniu chlopní. Je to s tebou veľmi zle, kámo. Dobre, takže čo sa mnou budete robiť? Necháte ma tu zomrieť? Tvoja jediná šanca na prežitie je transplantácia. Takže musím čakať, kým niekto zomrie a vy mi daroval srdce? Áno. Je to tak, bohužiaľ.